Ukážem vám, ako čítať štruktúru trhu. Takže tu máme otvorenie New Yorku. To bolo prvé low, ktoré nám urobilo po otvorení, ale však môžete vidieť, že vôbec nemalo silu, lebo nedokázalo tú cenu vytlačiť do toho zdroja pohybu. Takže toto low rátame ako slabé. Potom nám cena spadla dolu a prerazila toto low, takže toto high je zatiaľ dosť silné. Potom z toho low sme mali zase tento pohyb, z tohto low, tento pohyb sem a nedokázali sme sa ani len priblížiť k tomu high, takže toto low považujeme za veľmi slabé. Avšak cena sa vrátila naspäť, môžeme vidieť, že už to nezišlo tak veľmi nízko pod to low, iba trošku. A čo sa stalo teraz je to, že z tohto low sme dostali pohyb, ktorý zaútočil na toto high, takže už tu máme konečne nákupnú silu. A teraz vlastne čakáme, kým cena zíde naspäť do tohto low a môžeme hľadať long. Ukážem vám, ako si to značíme, tie zóny. Značím si to iba ako wiki tých sviečok. Takže nejak takto. A teraz vlastne, čo je moje potvrdenie na vstup, keď si hľadám long, tak chcem vidieť aspoň dve po sebe zelené sviečky. Tá druhá musí zavrieť nad predošlou sviečkou a obidve musia zavrieť nad tou poslednou červenou sviečkou. Takže tu máme červenú, ešte stále zelenú a zelenú. Ako môžete vidieť, tak táto druhá zelená nám zavrela nad predošlou zelenou a aj nad tou poslednou červenou sviečkou. Tak je to dobré, lebo nemusíte čakať na retrace, môžete dať rovno vstup, stop loss môžete dať rovno pod toto low agresívny, alebo sem až pod toto low. A ja idem risk reward 1:2 často, môžete ísť za 1:2,5 alebo 1:3, je to na vás, no tu je veľká šanca, že sa to môže znovu buď otočiť, alebo preraziť a ísť ešte trošku vyššie. A keď chcete niekedy, môžete držať tie profity až do ďalších zón. Takže tu môžete vidieť, že táto zóna nám znovu silno podržala, cena sa vrátila a znovu útočí. A môžete vidieť silné zatvorenie nad a prerazenie zóny. Takže takto funguje štruktúra trhu, silné highs, slabé lows a takto si to viete odsledovať, že kam vlastne trh smeruje a či vyhrávajú nákupcovia alebo predajcovia.